V zámorí ide o najpopulárnejší šport a točia sa v ňom obrovské milióny. Americký futbal však v našich podmienkach stále trpí nedostatkom hráčov. Košický klub Casovia Steelers napriek tomu oslávil 10-ročnicu a počas nej zažil zostupy a pády. Od 11-kového futbalu cez 7-čkový až k úplnému reštartu. Momentálne na Slovensku neexistuje žiadna liga, tak sa hľadajú alternatívy v okolitých štátoch. Buď tá Česká liga, ako Nitra alebo Bratislava. Potom sú týmy, ktoré sú takisto ako my v rekonštrukcii, Zvolen a Žilina. A do budúcna možno plánujeme ísť tú maďarskú ligu. V americkom futbale sa preslávil quarterback Tom Brady, ktorý za 22 sezón získal 7-krát Super Bowl a post rozohrávača je najžiadanejším i u nás. Treba vedieť hlavne stratégiu, playbook, ktorý sa hraje, vedieť, ktorí receivery kam majú behať a hlavne čítať si obranu a mať to celé pod kontrolou a motivovať ďalej tým. Práve Brady sa z nuly vypracoval až na samý vrchol a z podceňovaného mladíka s nedobrou postavou sa za pomoci trénera stal jednou z najväčších osobností športovej histórie. Rôzne postavy, rôzne povahy hráčov sa uplatnia na ihrisku. Od malého hráča, ktorý má 1,60 m až po 2-metrových obrov. Hlavné je vydržať a mať tú energiu a chuť trénovať.